Vítajte. Možno sa zdá, že naša televízia upadla do zabudnutia, no nie je to tak. Neustále pracujeme na tom, aby sme vám ukázali čo najviac aktivít našej školy. Aj keď si žiaci počas leta užívali prázdniny, škola neostávala prázdna. Tentokrát slúžila ako nocľah pre cyklistov. V stredu, 13. augusta, si v našej škole urobili prestávku cyklopútnici z Moravy. Přijeli jsme jako cyklopouť z Moravy, aby jsme objevovali vlastně jiné státy a vlastně tu kulturu a taky náboženské jakoby vztahy mezi lidma. Poznávali prostě novou zemi. Pútnici prespali v jedálni. Večer mal pre nich prednášku poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Štefan Kufa. Jubilejný 10. ročník púte začal v Česku a pokračoval v Poľsku. Vrcholom 10-dňovej cyklopúte bolo mariánske pútnické miesto Levoča. Pôsobím v Olomouci, už viac rokov som na Morave a v Čechách ako dominikán a som tam priorom, takže máme dosť bratov v komunite, takže prázdniny treba využiť. Prvý ročník tejto púte bol v roku 2004. Pútnici odvtedy navštívili Svetové dni mládeže, Čenstochovu, Santiago de Compostela, Rím, kde mali aj audienciu u pápeža a mnoho ďalších miest. V roku 2017 plánujú ísť do Fatimy na 100. výročie zjavenia Panny Márie. Počas minulých rokov sme triedu na výučbu fyziky a menšie chemické laboratórium mali. Tieto triedy však potrebovali zmenu. Od nového školského roku sa tak môžeme učiť a realizovať svoje pokusy v novom, väčšom a modernejšom laboratóriu. V priebehu letných prázdnin sa vďaka mnohým začala prerábka triedy na 3. poschodí, aby mohla slúžiť žiakom ako laboratórium na hodinách fyziky a chémie. Boli urobené výspravky murov a nová biela maľovka. Pribudla nová PVC podlaha, demonštračný stôl so stredovým pultom s umývadlami, žiacké stoly dovezené z Nemecka a interaktívna tabuľa. Oslovil ma pán riaditeľ s tým, že aby sme pomohli dopojiť dresy a odpad v tomto kabinete. Teším sa z nových vecí, ktoré vám tu montujeme a dúfam, že si to žiaci budú vážiť. V tejto učebni sme robili už viacero pokusov, pracovali sme s fyzikálnymi pomôckami aj s chemickými pomôckami. Veľmi dobre, pretože tu môžeme robiť veľa pokusov a projektov. Máme tu aj umývadla, každý zvlášť, nové lavice, interaktívnu tabuľu, takže môžeme chodiť aj na internet, máme prístup. Dobre, sú tu pekné stoly, pani učiteľka dáva veľa jednotiek. Aj keď si deviatáci túto učebňu užijú len rok, iné triedy sa z nej budú tešiť, dúfajme, ešte dlho. Rekonštrukcie na našej škole pokračujú. Tentokrát prišla na rad veľká telocvičňa. V pondelok, 11. augusta, sa robotníci pustili do výmeny podlahy v telocvični. Starú nahradila nová odprúžená dubová podlaha. Samozrejme sa nemohlo zabudnúť ani na farebné vyznačenie čiar pre jednotlivé športy. Podlaha v telocvični, ako vieme, už dlhé roky nespĺňala požadovanú kvalitu. Samozrejme, bolo to spôsobené aj tými povodňami, alebo aj vystrelil nám sem tam kanál, takže naozaj tie podlahy boli veľmi zničené, preto sme požiadali ministerstvo školstva o riešenie havarijnej situácie. 1. apríla sme podali žiadosť a chvála Bohu, sa nám podarilo získať finančné prostriedky na opravu. Od septembra môžu žiaci cvičiť na novej podlahe. Prajeme im čo najviac úspechov a hlavne čo najmenej zranení. Naša škola sa nerozrastá len počtom žiakov, ale aj počtom učiteľov a nepedagogických zamestnancov. K učiteľom pribudli na 1. stupni 2 pani učiteľky. Mária Vidová, triedna učiteľka 2. A triedy a Martina Purdešová, triedna učiteľka 4. B. Som veľmi spokojná, bolo môjim snom učiť na základnej škole, nastúpila som prvé do materskej školy, ale potom som bola preradená tu a na cirkevnej škole sa mi veľmi páči. Som spokojná. Deti sú tu, aj niektoré sú živšie, niektoré sú také utiahnutejšie, ale celkovo práca učiteľa je taká, myslím si, že dosť vďačná, keď potom vidí za sebou niečo. Na 2. stupni začal deviatakov učiť náboženstvo pán kaplan Marek Forgáč.
Nové tváre nemáme len u učiteľov. Nový údržbár, pán Tomáš Grich, vystriedal pána Bajlu, ktorý odišiel do dôchodku. Vedúca školskej jedálne, pani Fedorová, vystriedala Františka Tropa, ktorý taktiež odišiel do dôchodku. Nová zamestnankyňa pribudla aj na ekonomickom oddelení školy. Pani Maláková vystriedala pani Tropovú. Táto práca ma veľmi naplňa, vždy som chcela robiť mzdovú účtovníčku. Predtým som vlastne robila účtovníčku v iných firmách všeobecnú, ale vždy som chcela robiť mzdovú. Všetkým novým zamestnancom prajeme, aby mali do práce veľa síl a aby sa im darilo. Každoročne čaká deviatakov dôležité rozhodnutie. Výber strednej školy. Preto sa deviatáci z celého kežmarského okresu zúčastnili podujatia s názvom Burza stredných škôl. V utorok 28. októbra sme sa mohli zoznámiť nielen so školami z Kežmarku, ale aj z Popradu, Levoče, Spišskej Novej Vsi a Starej Ľubovne. So všetkými pod jednou strechou na gymnáziu Pavla Orsaga Hviezdoslava v Kežmarku hosťujúcou školou Burzy informácií stredných škôl. Každoročne túto burzu usporadúva Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. Deviatáci si prešli odborné školy, školy s umeleckým, zdravotným či technickým zameraním, ale aj gymnázia. Takže na štúdiu na Kežmarskom gymnáziu som veľmi spokojná. Tiež som mala nejaké obavy, že predsa Gimpel je náročná škola, či to zvládnem a tak ďalej. Vybrala som si Kežmarský Gimpel, pretože to vlastne som z Kežmarku, som z Fišerky a bola som veľmi spokojná s týmto výberom, lebo sú tu príjemní učitelia, takisto príjemní žiaci a štúdium mi tu veľmi vyhovuje. Študuje sa mi tu výborne, som rád, že som prišiel na túto školu a keďže už som v maturitnom ročníku, takže už mám trochu viac učenia ako predošlé roky, ale dá sa to zvládnuť, mám aj kopec voľného času a som spokojný. Tak študuje sa tu veľmi dobre, aj keď ten druhý ročník je trošku ťažší, ale dá sa to všetko zvládnuť. Ja si myslím, že aj tí učitelia sú takí schopní, dokážu pomôcť, takže ja si myslím, že sa tu študuje veľmi dobre. Oslovila ma vlastne tým možnosťami a zameraním. Mal som viac možností vybrať si, čo chcem študovať a kde. A rozhodol som sa pre fyziku a matematiku na tejto škole a budem s tým pokračovať aj ďalej, aj na vysokej škole. Naša škola ponúka veľmi veľa aktivít, samozrejme zaujímavých aktivít, ale prípravu aj na vysokú školu. Čo sa týka zaujímavých aktivít, spomenula by som okrem turistického krúžku, chemického krúžku, aj časopis Stretnutia, školský časopis, ktorý funguje 43 rokov na našej škole. Deviatakov tento rok čaká ešte pár dôležitých skúšok. 15. apríla testovanie 9 a potom prijímacie alebo talentové skúšky. Po úspešnom dokončení základnej školy môžu pokračovať v štúdiu na strednej škole a neskôr sa uplatniť v živote. Keďže sme už deviatáci, chvíľa na škole, ale aj v tejto televízii sa nám už krátia. Od októbra môžeme svoje vedomosti a rady posúvať mladším. Pribudlo nám 5 piatakov a 5 siedmakov. Je pre nich pripravený krúžok každý piatok, na ktorom študujú postup výroby správ. Volám sa Jakub Vilček, chodím do tejto školy, čo je asi logické. Ja som Dominika, som z Kežmarku, mám 10 rokov a som z 5. A. V svojom voľnom čase som hlavne s bratmi a chodíme ku starým rodičom v Kežmarku. No, tak zaujímajú ma nejaké počítačové hry, potom šport a tak, futbal a tak. V televízii som sa dostal tak, že som dostal zoznam krúžkov a tam bolo TV School a ja som na ňo chcel ísť. Hovorila mi o tom pani učiteľka a ja to zaujalo, tak som tu prišla. Ak sa mi tu napáči, je tu zaujímavo a rád tu chodím. V televízii chcem moderovať. No, chcel by som sa tu naučiť točiť reportáže, strihať ich, písať komentáre. Chcela by som byť na tomto krúžku moderátorkou. Strihača. A chcela by som si vyskúšať moderátorku, lebo
Som vždycky chcela byť ako moderátorka. Chcem to dotiahnuť ešte ďalej. Aj keď zatiaľ vydávame len správy, v tomto školskom roku by sme chceli rozšíriť našu programovú ponuku aj o iné relácie. Adventné obdobie je čas stíšenia sa. Deti zo školského klubu však ešte predtým oprášili ľudové tradície a v pondelok 24. novembra sa zabávali na katarínskej zábave. Počas 2 hodín sa deti spolu s pani vychovávateľkami vyšantili a aj občerstvili okrem iného limonádou, ktorú im pripravili tety kuchárky. Deti takto ukončili liturgický rok a môžu sa pripravovať na príchod Krista. Ďakujeme vám aj dnes za pozornosť. Uvidíme sa v 13 správach, v ktorých možno uvidíte aj nové tváre našej televízie.